Láska moja, otvor očička. Jordi, pomôž mi, nevládzem ju zodvihnúť sám. Musíme ju vziať do nemocnice. Upokoj sa, Sasa, okamžite ju vezmeme do centrálnej nemocnice. Kusná, prosím ťa, upokoj sa, lebo aj ty dostaneš záchvat. Prosím, upokoj sa. Priateľka moja, upokoj sa, svätý Anton nám pomôže. Zlato, ale pravda je, že to dievča je na tom dosť zle, že? Choď a ulož to dieťa do postele, ja pôjdem s nimi. Dobre. Sasa, Valentína nedýchá. Nie, neber mi ju, môj ty, Bože, neber mi ju, Bože, neber mi ju. Nestrácaj vieru, moja, nestrácaj vieru. On ti ju nevezme. Pozrite, to je doktor José Gregorio Hernández. Iba ty môžeš vymyslieť niečo také bláznivé. Ja a zaľúbený do Valentíny, ale nie, Zlato, chceš ma uraziť? Nie, nechcem ťa uraziť, miláčik, iba si jednoducho bránim to, čo je moje. Takže teraz o mňa budeš superiť s Valentínou? No, možno ti tento nápad pripadá naozaj smiešný, ale začínam na tú tučniačku žiarliť. Čikinkira, nemusíš žiarliť na Valentínu. Nuž možno nie. To si aj celý čas hovorím. Veď ako by si sa mohol zaľúbiť do takého hrozne tučného dievčaťa, do tej kopy tuku s tým obrovským brúšiskom. Urob mi láskavosť a prestaň. Nič z toho, čo si povedala, nie je pravda. Čo nevidíš, aká je moja sesternica milá? A ešte niečo. Ona je moja sesternica. Rozumela si? Moja sesternica. A teraz odíď z mojej izby. Orestes? Orestes? Si taký skvelý, Romana. Milujem ťa, privádzaš ma do šialenstva. Vždy spravím to, čo mi povieš, vždy. Tak to má byť, Zlato. To sa mi páči. Spravíš pre mňa úplne všetko. Ach, povedz mi, že ma budeš milovať navždy. Ach, že ma nikdy neopustíš kvôli žiadnej... Nie to nikdy, Zlatko, to nikdy. Povedz mi, kto iný má také ohnivé oči, ha? A také nádherné sexy telo? Ach, si božský, láska moja. Si božský, Roman, si môj, moja láska. Môj upír. Čo je láska moja? Čo sa deje? Ale čo to je? A čo tu robíš? Dobre, myslím, že sme čakali dosť dlho. Presuňme sa do jedálne. Je mi to tak ľúto, Olympia. Ale nemyslím si, že sa do tohto domu ešte niekedy vrátim, kým sa mi Orestes neospravedlní za to, čo mi urobil. Čikinky. Oci. Čo sa stalo, Zlatíčko? Čo ti Orestes spravil? Ja ti to vysvetlím, Lorenzo. Čo je to s tebou, Benino? Vydesil si nás. Čo tu robíš v túto hodinu? Šiel som sa nadýchať čerstvého vzduchu a ako vidím, aj vám bolo teplo. Hej, dávaj pozor na to, čo si myslíš, lebo to tak nie je. Nie, ja si nemyslím nič inak. Neverím klebetám. Ja som ako svätý Tomáš. Neverím ničomu, čo som nevidel na vlastné oči. A tvoje oči by mali byť zatvorené. Nemalo by služobníctvo vstávať zavčas ráno? Ariadna, nehovor s ním tak. Mohol by... Je to niktož. Ani ty, ani ja si nemáme čo povedať so Ja svojou. o žiadne vysvetlenie nestojím. Ocenil by som však, prosím, pekne. Keby ste nešliapali po mojich rastlinkách. Starám sa o ne, ako keby boli moje vlastné deti. Okamžite vypadni, zmizni. Tak teda dovidenia. A dávajte pozor na zlých duchov. Hlavne na jedného menom Olympia. Roman. Orestes, čo je toto za divadlo? Povedz nám, čo sa stalo tvojej priateľke. To, čo mi Orestes urobil, bolo hrozné. Ešte nikto ma tak nikdy neponížil. Orestes, čo si urobil mojej dcere? Nič, Lolo, nič. Ale ona tvrdí opak. Ach, si taký klamár! Dobre, Čiky, upokoj sa, Urobil si mi to Zlatíčko, najhoršie, čo si mohol, alebo to chceš poprieť? Ale láska moja, čo ti urobil? Povedz mi. Vyhodil ma. Iba preto, že som chcela byť s ním a povedať mu, čo sa mi stalo. Povedal mi, aby som vypadla z jeho života. Čikinkira, prestaň s tým divadlom a správaj sa normálne. Asi ti tá scéna, ktorú si nám predviedol predtým, nestačila. Teraz sa ešte ideš rozísť so svojou priateľkou. Okamžite mi to vysvetlí, Orestes. Dobre, viete, čo je hlavným problémom Čikinkiry? Že je príliš rozmaznaná. A vždy si robila, čo sa jej zachcelo. Ale ku mne sa tak správať nebude. Takže, moja milá, alebo dospeješ, alebo sa tento vzťah končí. Tak to je naozaj skvelé. Teraz sa
by som tu kvôli sluhovi pobehovala celá vystrašená. Upokoj sa, Zlatko, o nič nejde. Čo ty myslíš, Roman? Predstav si, že by šiel mojim rodičom povedať, že nás tu pristihol. Nič sa neboj, Benino nepovie nikomu, čo videl. Ako si môžeš byť taký istý? Čo si nevidel jeho tvár, ten jeho malý úsmev, ktorým vravel: "Nuž, dievčatko, už máš po chlebe." Ale veď je to iba obyčajný sluha. Nikoho neohrozuje, Ariadna. Ale ohrozuje, Roman. Čo nevieš, že tí prekliatí žobráci nás potešením trápia? Vždy nám závideli to, čo oni nikdy nebudú mať. Roman, počúvaj ma. Ariadna, ak ten chlap otvorí ústa, ja sám mu ich zavriem. Naozaj, Zlatko? Naozaj to urobíš? Nechaj to na mňa. Nedovolím mu, aby v tvojej rodine spôsoboval problémy. Ak skúsi prehovoriť, zabezpečí mu výlet na cintorín. Ja tomu nemôžem uveriť. Ty si sa musel zblázniť, Orestes. Tvoj syn má inú ženu. Orestes ma opúšťa kvôli inej. Ale veď to si iba namýšľaš, Čiky. Čiky, veď sa nič nedeje. Musíš veriť tomu, čo ti povie tvoj priateľ, Zlatko. Mama, teraz si na jeho strane. On je taký zlý. Monika, tvoja dcera je rozrušená. Orestes, zachoval si sa k nej veľmi hrubo. Nechaj ho tak, oci. Nič mu nehovor, on ma už nemiluje, je to na nič. Čiky, to je také ťažké pochopiť, že mi dnes nie je dobre. Mal som zlý deň. Čo vy ste nikdy nemali taký deň? Nie, že si sa s niekým zaplietol, pretože s týmto dievčaťom si zasnúbený a svoj sľub dodržíš. No už keď sa táto hádka skončila, myslím, že je čas presunúť sa k stolu a konečne sa navečerať. Prosím, dobre? Poďte. Áno, myslím, že to je teraz tá najlepšia vec. Poďme. Nie, počkajte chvíľu. Kde sú Ariadna a Roman? Som ti nesmierne vďačná, Jose Gregorio. Už je lepšie. Dal som jej injekciu a sedatíva, aby si odpočinula, dobre? Moja úbohá Valentína. Sprevádzajú samé nešťastie. Je sirota, je tlstá a okrem toho ešte aj astmatička. Už jej chýbajú len či. Sasa, tá správa od mami Dolores ma veľmi vyľakala. Myslel som si, že sa stalo niečo s tebou. So mnou? Nie, kdeže? Nie, so mnou nie. Vieš, ja som silnejšia než nenávisť. Silnejšia než nenávisť? A čo tá ruka v sadre? Len som sa potkla. A túto sadru mi urobila moja neter. Je úžasná. Vie urobiť temer všetko. Ukáž, pozriem sa. Nuž, vyzerá to celkom dobre. Ale mal by to prezrieť lekár. Áno, povedala mi to aj ona, ale ešte som si na to nenašla čas. Myslíš, že ju môžeme dať dole? Pravdaže. Dám ti ju dole. O chvíľu. Ale radšej by som dal dole tú sadru, čo obopína tvoje srdce. Solange, vieš mi povedať, kam sa podeli tvoj syn s Ariadnou? Neviem, asi sa museli niekde zarozprávať. Dobre, teda pôjdem zistiť, kde sa mohli tí dvaja zatúľať. Tu som, otec. Ospravedlňte ma, šla som sa upraviť hore do izby. A kde je Roman? Nechala som ho s vami v obývačke, len mi nehovorte, že sa Roman stratil. Nie, tu som, zlato moje. Tak keď sme teraz všetci spolu, zaslúži si to prípitok. Aj napriek všetkým nezhodám nás viaže priateľstvo, ktoré je dôležitejšie než čokoľvek iné. Je tak? Áno, súhlasím s tým. A som si istý, že moja dcéra a Orestes čoskoro vyriešia všetky svoje nezhody. Takže na zdravie, drahí priatelia. Na zdravie. A ja by som rada pripila na niekoho špeciálneho. Do všetkého sa príliš miešaš, Franklin. Ako si to mohol urobiť? Ako si mohol vyčítať Valentíne, že sa zaľúbila do toho chlapca? Beatrice, robil som to pre jej dobro. Valentína sa zbláznila do toho nafúkanca a jedinou odpoveďou jej bude smútok, pretože on o ňu ani nezakupne. A ty to vieš, Beatrice. Mám pravdu? Čo ty vieš? Nikdy nevieš povedať, čo sa zomelie. Možno Orestes. Valentína je veľmi milé dievča, Franklin. Ale Beatrice... Nikdy nevieš, pozri. Ja neviem. Nebuď taká optimistka, Beatrice, prosím ťa. Ten chlap si Valentínu ani len nevšimne. Nemá mu čo ponúknuť, Beatrice, a ty to vieš. Franklin má pravdu, pozri, tá buchtička by si mala nájsť rovnako tučného frajera, vtedy by bol jej život dokonalý. Ale prečo? Prečo by musel byť tučný? Prečo to nemôže byť niekto pekný, nejaký naozajstný fešák? Isté, samozrejme, pretože Valentína je tlstá, ale čo s tým, čo má tu? Ale to je samozrejme, že sa to počíta zlato, lenže vieš, najlepšie je, ak je lákavé aj balený. Počúvajte vy, zvieratá! Srdcu sa nedá rozkázať. Ale vy, dvaja, samozrejme nerozumiete. Vy neviete o citoch vôbec nič. Vy ste totiž obyčajný párik tupcov.
Pandora, Emília, prosím ťa, urob nám láskavosť a sadni si. Prečo to hovoríš, mama? Nechaj. Je to dobrý znak toho, že sa medzi nás chce zapojiť. Prestaň, Monika. Nemiešaj sa do toho, prosím. Správa sa celkom rozumne. Tak nech dokončí prípitok. Prosím. Nemyslím, že je to dobrý nápad, necíti sa dobre. Tak dosť, Olympia. Pandora má tiež právo vyjadriť svoje pocity. Nechápem, prečo jej v tom chceš brániť. Pandora, počúvame. Pripín, ako ho len chceš. Čo asi tak teraz povie moja švihnutá sestra? Neviem, moja. Ale som si istý, že nič rozumná. Tá zmija ma dostane do problémov. Chcem pripiť na pani tohto domu. Olympiu de Villanuevovú. Najdôstojnejšiu a najpoctivejšiu ženu. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis... Takže Ariadna sa potulovala v noci po záhrade s nejakým cudzím mužom? Presne tam, kde som zasadil kvet. Do pekla už ma unavuje hovoriť to, ale koza pôjde vždy len za trávou. Áno, ale tie úbohé kvety, môj generál. No ale čo sa od nej dalo čakať? Je rovnako skazená ako jej matka. Bol to veľmi smutný deň, keď sem tá žena prišla pohaniť krv našej rodiny. Máte pravdu, generál. Máte úplnú pravdu. Ale dni tej hroznej ženy v tomto dome sú už spočítané. Tá jej rozmarnosť sa čo nevidieť skončí ponižujúcim spôsobom. Myslím, že to bude veľmi ťažké, generál. Pani Olympia má v dome čoraz väčšiu moc. Aha. Na jej miesto nastúpi Valentína. Valentína prinavráti tejto rodine dôstojnosť, ktorá jej patrí. Ale prepitujem, generál, neviem. Neviem, pretože slečna Valentína je prislabá na boj s takou zmijou. Nenechaj sa oklamať, Benino. Nedaj sa zmýliť. Valentína je pravá Villanuevová. A tú strigu vyženieme z domu aj so všetkými jej čertami. Všetkými. Vďaka Bohu, že odišli. To bola prvá oslava, na ktorej som sa nebavil. Je mi veľmi ľúto, že neprebehla tak, ako si chcel, otec. Orestes, neviem, čo to do teba dnes večer vošlo. Čiki mala pravdu, keď povedala, že si sa zmenil. Otec, ja si myslím, že konal správne. Počuj, teba sa nikto na nič nepýtal. Začni brať na vedomie aj Akila, otec. Už nie je dieťa. O tom sa teraz nebudem baviť. Chcem iba jednu vec a ty ma pozorne počúvaj. Neprajem si, aby sa niekedy opakovalo to, čo dnes večer. Ja som iba bránil Valentínu. Počúvaj ma, Orestes. Prvá vec, ktorú ráno urobíš, bude, že pôjdeš do Sasinho domu a vezmeš Valentínu späť. A nebudem o tom diskutovať. Gratulujem, braček. Konečne sa niekto z rodiny odvážil povedať pravdu. Neurobil som nič zvláštne, iba som povedal, čo si myslím, že je správne. A nestačí to? Po dnešku sa v tomto dome veľa vecí zmení. Nie som si istý. Skôr si myslím, že sa to ešte viac pokazí. Dobré ráno. Môžem hovoriť s právnikom? Rada vás poznávam, pán doktor. Hovorí s vami Sasa Lancová. Som vaša suseda, bývame v rovnakej štvrti. A chcela by som vás poprosiť o láskavosť. Chcela by som sa s vami stretnúť ohľadom nárokovania si na dedičstvo. Viete, moja netier... Aha, hotovo. Mami, predstavujem ti starenú Consuelu. V skutočnosti má táto žena zlaté ruky, čo sa týka make-upu. Čože? Tebe sa to nepáči? Aha. Ak toto dievča zo mňa spraví presný opak môjho ja, stane sa veľmi, veľmi bohatou. Všakže? Drahá, nedokážem zmeniť starú ženu na 15-ročné dievča. To nie, drahá, to vedia iba plastickí chirurgovia. Ale no tak dobre, stačilo. Pohovoríme si o tom neskôr. Teraz choďte všetkým povedať, že raňajky sú hotové, dobre? Ukáž. Aha. Som rada, že som sa s vami mohla porozprávať. Isté, že ďakujem. Dovidenia v kancelárii. Čo myslíš? Budem dobre vyzerať? Dobré ráno. Pôjde mi to? Dobré ráno. Dobré ráno. Čo sa stalo? Dobré ráno, Zlatko, ako sa ti stalo? Dobré ráno, otec. Na dnešnom ráne nevidím nič dobré. Myslel som, že o tejto hodine už bude Valentína späť. Veď práve pre ňu idem.
Vaša káva, seňor. Odneste ju preč, nechcem. Nestarajte sa o to, ja to vezmem. Dobré ráno. Juan Angel, ako sa máš? To som ja, teta Celesta. Teta Celesta, ako sa máš? Darí sa ti dobre? Všetko po starom, nič nové. Ide to. Počuj, prepáč, že ťa ruším, ale mohla by som hovoriť s Valentínou. Dáš mi ju k telefónu? Je mi ľúto, ale ona tu teraz nie je, teta Celesta. Čo ty myslíš, že tam nie je? Kam mohlo to dievča odísť tak skoro ráno? Nie, neodišla von. Včera v noci spala v dome svojej tety Sasy. To hádam nie. Ty sám veľmi dobre vieš, že Sasa môže mať na Valentínu ten najhorší možný vplyv. Urob mi láskavo, synak. Okamžite dostaň moju neteľ z toho domu, než bude neskoro. A nech sa to viackrát nestáva. Pretože ty nesieš zodpovednosť za všetko.